ocitla sa s bratmi Zurianinovcami na spoločnej chate. Kto nezažil, nevie, o čom hovoríme však. Preto Janka vyslovila vetu, ktorú by možno v živote nechcela vysloviť. Veta bola, že chlapi sú prasce. Janka, to, že som spomínal, že Zurianinovci majú družstvo, malo byť akýmsi predkrokom k tomu, aby si pochopila, že nejedná sa o tých pravých chlapov. Sú to muži, ktorí splynuli s prírodou, s ochvieratami. Jedná sa teda o kolosy, koho nemôžeme zaradiť medzi štandardných mužov. A preto, keďže SDLG Band vydalo CD Po všetky dni vo svadobnej nálade, a aby tebe svadobná nálada v srdiečku ostala. Lebo prečo by si sa mal mať lepšie ako my? Nie, samozrejme, dosť vtipov. Veľmi rádi by sme ti prostredníctvom nemenovaného Lukáša Hričana poskytli krásne, podpísané, najnovšie CD skupiny S2G Band. A týmto ťa chceme veľmi pekne poprosiť o ospravedlnenie a prehodnotenie názoru o mužoch. Takže príjmeš mou rúži. Poď dopredu, prosím. Poďte sa to prejde. Ostatní si môžete napáliť. Myslíte, že Kristian sa môže vyhrážať? Peťo sa mi teraz vyhrážal. Môže. Viete čo? Myslím, že my sme tu takí normálni, ale Lukáš je taký blázon. Lukáš je z Vranova nad Topľou, v podstate z rodnej dediny, z ktorej bývame aj my. A pieseň Blázon, ktorú by sme chceli zahrať, teraz už nemenujeme Janka, pretože tá dostal CDčko, nemôže zobrať všetko. Pieseň Blázon by sme chceli menovať práve Lukášovi, aby ostal takýmto milým bláznom, pretože bláznom sa oplatí dnes byť v dobrom slova zmysle. A my vám to všetci prajeme. Takú pieseň sa volá Blázon.
Oh, he knows you, oh, Father,